Toto je presne situácia, ktorá sa nestala iba Mutlovi, ale pred pár rokmi aj mne, že som sa takto v lese stratil. My sme boli kedysi dávnejšie stanovať s kamarátmi a mňa nebavilo rozkladanie tábora, tak som pil. A keď už videli moji kamaráti, že zo mňa nič nebude, tak ma večer poslali po drevo. A ja som akože v tom lese sa túlal a prestala mi svietiť baterka a zrazu tma a ja som sa stratil. Tak som začal kričať, že chalani, kde ste? Som kričal, a iba z diaľky sa ozývalo, že húúú. Hovorím, to som ja. A kričal som, že Ferko, Ďuso, váš kamarát z diaľky iba húúú. A som začal spievať, lebo som sa bál, lebo už tma. A že šeri, lady. Lebo... To bola hitovka našeho mládi a z diaľky stále iba hú. Viete, čo bolo najhoršie, keď už som bol úplne dokakaný zo strachu. Po rokoch, áno. Neviem, či prešlo 5 minút alebo pol hodina, to v tom stave vôbec netuší človek. Ale najhoršie bolo, že tí dvaja stáli celý čas 2 metre odo mňa a celé si to filmovali. Ježiš. Priatelia, keď sa... Ešte to máte? Dostanete k tomuto inštruktážnemu videu. Nikdy nebudete chlastať na tábore v večer.